Dobrý deň, milí priatelia. Dnes nás čaká rozprávanie o mocninovej funkcii s prirodzeným exponentom. Vysvetlíme si, ako vlastne taká mocninová funkcia vyzerá, prečo tam je práve v tom nadpise to slovíčko prirodzený exponent. Nakreslíme si nejaké grafy a určíme vlastnosti. Poďme na to. Mocninová funkcia. No tak vieme, že samozrejme funkcie my môžeme pomenovať nejakým takýmto malým písaným písmenom. Následne by sme tu mali nejaký takýto predpis. Y sa rovná x na n tu, kde v našom prípade to n-ko, to znamená ten exponent, bude prirodzené číslo. Tým sme si hneď aj odpovedali na tú otázku, čo sa týka nadpisu, kde máme ten prirodzený exponent. Áno, čiže bude to nejaká takáto funkcia, kde x-ko je samozrejme naša nezávislá premenná, volím si ľubovoľne y je závislá, to už na tom samozrejme závisí. A toto n-ko, ten exponent, bude prirodzené číslo. X-ko môže byť hociaké reálne číslo. Hej, pretože tie mocninové funkcie s prirodzeným exponentom sú definované na množine všetkých reálnych čísel. To si ostatne ešte za chvíľu nejakým spôsobom pripomenieme a to n-ko, ten exponent, bude prirodzené číslo. Samozrejme, napadne ti hneď jeden taký špeciálny prípad tej funkcie, keby to n-ko bol práve ten najmenší možný exponent. To znamená, mal by som tu x na prvú. Áno, funkcia zadaná takýmto predpisom y sa rovná x, graf by ste si vedeli vykresliť. Ale o tomto špeciálnom prípade my sa nebudeme rozprávať, pretože vieme, že toto je v podstate lineárna funkcia, i keď ten exponent by sa tam teoreticky tiež do toho mohol dostať, ale toto je prípad lineárnej funkcie, o tom už sme debatovali napríklad aj v tomto výučbovom videu, ktoré som ti dal do karty. Ďalšie videá a odkazy môžeš nájsť dole v popise tohto videa, takže kľudne sleduj, klikaj, vzdelávaj sa. My sa skôr budeme baviť v rámci týchto mocninových funkcií s prirodzenými exponentmi tými vyššími, áno? A musíme to rozlíšiť samozrejme na dva prípady. Ten prvý, že to n-ko bude nejaké nepárne číslo, ale s výnimkou tej spomínanej jednotky. A ten druhý prípad, že to n-ko bude nejaké párne číslo, áno? Napríklad, tu by som si mohol vymyslieť nejaký prípad funkcie y sa rovná napríklad x na tretiu, áno. A tu by som si mohol vymyslieť prípad funkcie y sa rovná x na... Samozrejme, že ti napadne, že keby som tu dal x na druhú, tak je to zase typický prípad kvadratickej funkcie. Viac o nej sa môžeš dozvedieť v tomto videu, ktoré máš v karte, prípadne zase aj dole v popise. Takže tu je jasné, že v rámci týchto vlastností, kde to n-ko bude párne číslo, tak v podstate bude to veľmi blízko k vlastnostiam kvadratickej funkcie. Akurát, že sa mi tam ten exponent bude zvyšovať, ano? Že by som mal x na druhú, na štvrtú, na šiestú a tak ďalej. Takže ja si tu dám napríklad x na štvrtú, ano? Aby sme to mali trošku odlišné. Nakreslíme si samozrejme graf tých funkcií. Ano? Čiže súradnicová sústava xy v jednom a v druhom prípade. No a vieme, že k nakresleniu grafu, pokiaľ sa nejedná o priamku, ale bola by to nejaká krivka, tak by sme mohli mať napríklad 3 body. Ano? Takže jasné, že keď si dosadím 0 do tohto predpisu, 0 na tretiu je stále 0. Čiže vieme, že tento graf funkcie y sa rovná x na tretiu bude v našom prípade prechádzať cez začiatok súradnicovej sústavy. No a ešte keby som si tam zvolil napríklad jednotku, 1 na tretiu je stále 1, čiže to by sme mali ten bod, ktorý je v tu a minus 1 napríklad, tak vieme, že minus 1 na tretiu je stále minus 1, čiže tu máme niekde minus jednotku, ten bod by sme mali tu, áno? Ale tým grafom nebude v tomto prípade nejaká priamka, hej, pretože ak by som si dal dvojku, 2 na tretiu je 8 a ten bod by bol zase niekde tu, ale tým grafom bude nejaká takáto krivka, áno? Ako keby nematematicky, veľmi nematematicky povedané taký hadík, áno? Ja tu napíšem ešte, že toto by bola funkcia f1. Hej? No, čo v tom vidíme? Nejaké vlastnosti, keby sme skúsili popísať. Ja už som spomínal, že tie funkcie budú definované na množine všetkých reálnych čísel. Čiže definičný obor v tomto prípade všetky reálne čísla. Obor hodnot. No, aké hodnoty tá funkcia nadobúda? Zase vidím, tuto to nie je nikde ohraničené ani hore, ani dole, takže tým pádom nadobúda všetky zase reálne čísla, čiže obor hodnot sú tiež všetky reálne. A monotónnosť. Z toho vidím, že tá funkcia je určite rastúca na celom definičnom obore a tým pádom môžem povedať, že je aj prostá. Áno? Čo nejaká párnosť? X na tretiu. Keby som si dosadil za to x-ko minus x,
Tak by mi vyšlo mínus x na tretiu. Čiže to mínusko som schopný vyňať pred ten predpis a ten predpis by sa nezmenil. Takže určite táto základná funkcia x na tretiu bez nejakých posunov je určite prípadom nepárnej funkcie. Áno, súmerná podľa začiatku súradnicovej sústavy. Extrémy vidíme, že nemá ani minimum, ani maximum, lokálne, globálne, nič. Ohraničenosť, takisto tá funkcia nie je ohraničená ani z dola, ani z hora. Takže toľko vlastnosti tejto funkcie. Skúsime sa pozrieť na túto, kde máme x na štvrtú. Zase, ak by som si dosadil nulu, tak tá funkcia určite bude prechádzať tiež cez začiatok súradnicovej sústavy. Ak by som si dosadil jednotku, tak tá funkcia nadobúda hodnotu 1. Ak by som si dosadil minus 1, tak takisto nadobúda hodnotu rovnú 1. Ano? Lebo minus 1 na štvrtú je stále 1. Hej? No a viem, že v tomto prípade, ak by som si napríklad skúsil dosadiť dvojku, hej, a ešte by som tu pripomenul, toto by bola funkcia f2 a funkciu f s čiarou, ktorá by bola zadaná predpisom y sa rovná x na druhu. Ak by ste si dosadili dvojku sem, tak ti vyjde hodnota 4, hej, minus dvojka zase tiež 4, ale ak by ste si tú dvojku dosadil sem, 2 na štvrtú je 16. Čiže tá funkcia, ktorá tu bude zadaná týmto predpisom y sa rovná x na štvrtú, tak bude vyzerať veľmi podobne ako táto naša parabola, ktorá bola zadaná predpisom y sa rovná x na druhú, len keď tu sme dosadili dvojku, vyšlo nám 4, tu 16. Čiže tie hodnoty budú ako keby rýchlejšie rásť, áno? Čiže tá parabola, čím vyšší bude túto ten exponent, tak bude ako keby užšia, áno? Bude ako keby užšia. Krásne to môžete vidieť aj na tomto obrázku, kde máte modrou nakreslenú funkciu y sa rovná x na druhú a červenou funkciu y sa rovná x na štvrtú. Sami z toho vidíte, že tá funkcia y sa rovná x na štvrtú, tá červená je ako keby bližšie, užšia, než tá modrá, áno, bližšie k osi y. Takže tým pádom to môžeme aj takto nejakým spôsobom zakresliť do tohto obrázka a mali by sme nejakú takúto funkciu f2. Áno? Čo tie vlastnosti? Poďme ich určiť. Definičný obor, to už som spomínal. Všetky reálne čísla. Čo obor hodnot? Vidím, že tá funkcia, tu čo mi vychádza, tak sú všetky nezáporné čísla. To znamená 0 a čísla kladné. Hej? Čiže mohol by som napísať, že to je r0+, prípadne by som mohol napísať zľava uzatvorený interval 0 až nekonečno a tak ďalej. Hej. Čo nejaká ohraničenosť? Vidím, že tá funkcia je určite ohraničená z dola osou x, čiže tým pádom funkciou, ktorá je zadaná predpisom y sa rovná 0. Prostá nie je. Vidíme, že na interval minus nekonečno až 0 je tá funkcia klesajúca, na interval 0 až nekonečno je tá funkcia rastúca. V nule vidíme, že tá funkcia má nejaké globálne minimum, alebo teda inak povedané minimum. Ohraničenosť som spomínal, párnosť, podobne ako pri kvadratickej funkcii tej základnej, tá funkcia je určite párna, súmerná podľa osy y. No ak by som ju rozrezal takto, preklopil, tak tie dva grafy by mi mali splynúť. Hej. Ohraničenosť som spomínal, extrémy takisto, párnosť tiež, monotónnosť takisto, periodická nie je ani táto, ani táto. Takže tak. No. Mocinové funkcie s prirodzeným exponentom sú pomerne jednoduché, pretože ešte sa mi tam nikde ako keby nevyskytuje mínus. My si v ďalšom videjku, ktoré už určite môžeš nájsť na tomto YouTube kanáli, budeme kresliť grafy nejakých takýchto mocinových funkcií, kde ten exponent bude v našom prípade párne číslo. Áno, vysvetlíme si, že čo sa deje s nejakými takýmito grafmi, ako sa kreslia a tak ďalej. V tomto videu vám už iba poďakujem za pozornosť, som rád, že si to dosledoval až sem. Pokiaľ sa ti video páčilo, môžeš ho oceniť lajkom a teraz ti vyskočil odkaz, kde máš logo Matikára, na ktoré keď klikneš a potvrdíš, tak sa staneš odoberateľom tohto YouTube kanálu. No a tým pádom ti žiadne nové matematické video neunikne. Budem sa na vás tešiť zase v tých ďalších videách. Dovtedy sa majte pekne, študujte, vzdelávajte sa. Ahoj!